Čaute ľudia, zdravím vás, moje meno je Jomi a vítam vás opäť v dnešnom videjku. Takže v dnešnom videjku budem opäť reagovať konkrétne na kapelu Lovlo Band, Odpusť mi Bože. Námet na toto video mi poslal môj YouTube-ový odoberateľ, nakoľko by som vôbec o tomto nevedel. A hneď nadviazujem na to, že môžete v tom pokračovať, posielať mi linky, odkazy na určité videá, nebojte sa, príde na každého z vás, spravím tieto reakcie, lebo väčšinou, čo robím tieto reakcie, tak mi posielate odkazy vy ako sledovatelia. Takže ďakujem vám a konkrétne ďakujem aj tomuto chalanovi. Takto ľudia, ja som si kúsok vypočul na začiatok pár sekúnd tejto kapely a som si povedal, že na čo mám reagovať? Už v podstate, dobre, není to nejako na 100%, ako čo sa týka nejako výkonu, ale som si povedal, že však v pohode hrajú dobre, zaspievané to je v pohode, dobre, že nič sa tam nedie. Ale on mi tam napísal pod video ešte, ako čo mi dával odkaz, určitú vetu a tu je to tiež. Pod videom je napísané, tá co spevák sebe šupal do rici a potom opachal, ako zasmial sa, hej. Ľudia, nič, zbytočné reči, poďme si to pozrieť. Ako sami počujete, hudba, spev na ten štýl pohodička, hej. Sledujte tohto tu. Pozerajte sa. Nespravil to, ja neverím. Ľudia, ja neverím. Nie. Ešte raz, lebo... Takto. Ja si myslím, že toto je len sen, hej? Že ja sa za chvíľku prebudím. Nie, není to sen. Ešte raz. Poďme si to ešte raz pozrieť. Prečo? Pýtam sa, prečo práve v klipe, prečo? Však ľudia, každý z nás má nejaké úchylky, robíme aj my takéto veci. Aj ja osobne, nie konkrétne toto, ale keď sme sami doma, určite máme nejaké určité úchylky. To je normálna vec. Ale... Sám sa doma presvedčím, či niekto není pri mne. Áno, keď robím nejakú blbosť, veď to robíte všetci. Ale on to spraví, keď idú točiť klip. Neverím. A ešte aj tam má okolo seba ľudí. Pred vlastnou ženou by som takéto niečo nespravil. Ani ešte na verejnosti, čo sa ide uploadovať na YouTube. Alebo takto. Bude to schválne. Áno. Ale takto si propagovať klip, takto, takýmto spôsobom. Ešte na refrén, rovno na refrén toho čucha.
Prečo? Pýtam sa prečo. Toto videjko som poslal aj FBI. NASA si to pozrela, kráľovná Anglická si to pozrela a písal som im, prosím vás, dajte mi vysvetlenie, prečo to spravil. Každý krúti takto hlavou. Neviem. Nevedia na to prísť a nevedia mi dať vysvetlenie. Ľudia, prosím vás, prečo to spravil? V klípe medzi ľuďmi. Mám aj jednu takúto otázku. Ten, kto strihal toto video, prečo to nevystrihol? Dobre, jedna vec, dva body. Jedna vec, prečo to on dotyčný spravil. Druhá vec. Ten, kto strihal toto video, prečo to tam nie? Ja mám toľko nezodpovedaných otázok. Ja tomu nechápem. Prečo? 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 Toto je celá podstata tohto videa, lebo v podstate tuto áno. Ako sami počujete, proste štýl tejto hudby, spev, pohodička. Áno, je to dobre zaspievané, dobre zahrané. Ľudia, prečo toto jedno slovíčko, už som to povedal niekoľkokrát, ale prečo rovno keď sa zapne kamera, je vonku, je medzi ľuďmi a ešte tá najhoršia, najdôležitejšia vec, ide točiť klip. Pozrite sa ešte na jeho výraz. Ruka. Všimli ste si, keď to ovoňal, už potom bol mimo. Už takto spieva. Keď ja svoju ženu sklámal. Jemu prišlo zle. Pozrite. Už je mimo. Ľudia. Sebareflexia. Dávajte si pozor na takéto veci. To... Ja tomu to nechápem. A ešte ako som spomínal. Ten, kto strihal toto video, je borec. Že to tam nehal. Mal to ešte zozumovať a približiť. Kokos, ja nemám na toto... Ja na toto nemám slov. Iba jedno jediné slovíčko. Prečo? Prečo? Ja nechápem. Očúchať si. Riť. Pred videom. Ako hovoríme, robíme všelijaké sprostosti. A nehovorte mi, že nie. Keď je človek sám, tak to je normálna vec. To robí každý. Tak ja síce akože toto ja neviem, to už je moc si čuchať zadok. Ty vole, to už je moc, hej. Tak ako tu on napísal, tá co spieva k sebe, šupal do ríci a potom opachal kokos. Toto je dnešná doba. A dopredu upozorňujem, keď mi budete vy členovia kapely, alebo konkrétne tento písať, že to mám vymázať, áno, tento chalan alebo ktorýkoľvek, tak vás upozorňujem dopredu. Ty si to video uploadoval pre verejnosť, áno? A to, že si to tam spravil, to bolo tvoje rozhodnutie, tvoje vedomie, no aspoň si myslím, že si to spravil v podvedomí, ako vo svojom vedomí, áno? A to, že si to spravil, uploadoval si to, je to tuto na vašom channeli nejaké studio, hej, Tucker, Studio Tucker, Lovlo Band, odpusť mi Bože. Takže
Ja si len k tomu robím svoj názor. Tak mi prosím vás nevypisujte a neodkazujte, že to mám vymazať a jedno s druhým. Áno, iba aby sme sa pochopili. Je to na tom čaneli na tvojom, ľudia si na to môžu kliknúť ktokoľvek a pozrieť si to kdokoľvek, tak som si to aj ja pozrel a ja som sa len k tomu vyjadril. Niekto sa ti vyjadri k tomu takto písomne, že ti napíše, tá co spieva k sebe, súpal do rici a potom to opachal, áno, on si spravil nejaké vyjadrenie a ja som sa vyjadril formou videa. Áno, takže v podstate moc veľký rozdiel v tom není. Možno, nie, ja neviem. Ale jednu vec pochopte, názor ako názor. Áno? Takže to len k tomu toľko. A pre dnešok je to, čo sa týka tohto videa, všetko. Budem rád, keď napíšete nejaký svoj názor k tomuto, keď to pozdieľate v rámci nejakej srandy. A ľudia, čo sa týka odberov, už sa blížime k 1K, k 1000 odberateľom. Je tam momentálne 993 odberateľov, ešte 7 odberateľov. A ako som vám slúbil, špeciál dám, špeciál video tým 1000 odberateľom. Takže máte sa na čo tešiť, budem pravidelnejšie pridávať videá, ako som vám slúbil. A pre dnešok je to všetko. Moje meno je Jomi a vidíme sa čoskoro. Čaute, majte sa krásne.